Ja by som to rozjebal, keby som sa na to raz. A raz by som sa na to lahol a vybavené. Girl so fine, but her breath is like. She say she wanna dance, but she don't know how to. I'm iced out. Hold on, hold on, watch. Prezi playing Jane. お前にしてやれるのは死だけだ。わーウイエペチと、ボロクルバチョ。お前にしてやれるのは死だけだ。To bolo isto v Bratislave, že na Dunaji. To bolo v Bratislave na Dunaji. Shitakeda. To bolo nice. To hen takého krokodílika sa báva? To bol krokodílik. On ho jebol? On ho jebol! To je jeba. To je borec. Nice. To som dlho nevidel Ricarda, ty koko. Basketbal je pre mňa najnudnejší šport. Basketbal. Asi by som sa radšej pozeral na šachy. Neviem, môžem si pomôcť, ty kokos. Na to absolútne nebaví basketbal. Neviem, nemôžem si pomôcť. Isto to veľa ľudí baví, ale mňa vôbec, ja to nechápem. Basketbal je pop, pre mňa nie, bro. Tak to je iný kokot. Chlapci, ani za nič. Jebe, ani za nič. Wow. Jedna chyba asi dole, no. Druhé stalo to. Duko, ďakujem za 100 bitov. To je báň to. MK, ahoj, Serusko, ahoj, ahoj. To bolo čo, ty kokot? To bolo čo, aký nasraný, ty kokot, ak vybehol ty schody? Sem mi nevidím, nemal som F5, bro. Nedal som F5. Stevik, čau. Videa, ty kokot. Videa s basketbalom.
Už mi to ide sebi. To je jeba, jaký chillik. To je jeba. Ty koko, tam by som si tak nabil vajca, jak nikto. Do piči, tak dětičky mají prázdniny, tam starci v pojebanom koncentráku piči Boha Krista. Kurva, já by som vám dal prázdniny s bičom v ruke, by som vás hnal do školy, pan Gharti, aj. Ale co proč to škaredo? Som vám dal školou povinné, ani je doma sa zajebávať, ma to hub smatov. Mámerku, ako zastupí to, ale spomeň si na tie časy, keď si bol v škole aj ty, keď si chodil do školy a mal si prázdniny, aký si bol rád. Tak im to neber. Neber im to. Ten pocit prázdnin. A ja som bol skurvene rád, keď som bol v škole a mal som prázdniny. Vieš. Takže ja im to prajem, pretože viem, aká je škola hnusná a nenávidím ho doteraz, ani som ho nikdy nenávidel. Takže nezávidím im prázdniny, som skôr rád. Ja by som im doprial prázdniny. Ty kokot. Veľa, veľa, veľa. Aj takých piču v tej škole naučia, takže nech sú radšej doma. Vybavené. Aj tak vás piču v tom naučia, však ty naše slovenské školstvo, ty kokot naše, to je vybavené, veď to bolo tisíc rokov za opicami je. My sa učíme to, či teda vy sa teraz učíte to, čo naše babky sa učili, a to je asi dosť, nie, dosť zlé. Takže ja by som vám najebal prázdnin, len nech ste doma. Ja som nenávidel školu, na čo tam chodiť, buďte doma aj vy. Ja som rád, že máte prázdniny. Ale bavím! To je jeba. Koľko také zuby to má? To má aj také zuby tá mačka? Davaj, dobrý. Čo ti jebe? Ty kokot, elektrika v piči. Dostreamované. Boha. Mňa by jeblo, keby kvôli tomuto mi odjebal elektriku nejaký takýto potkan. Dobre. Veľmi pekný výhľad. Audinka, nová. Neviem ako vy, ale ja som si všimol len tú Audinu, za tým. Tá je po piči. Hento, ja som si to auto všimol. Teraz vážne. Teraz už nie. Ale keď tam bolo to auto, tak som si všimol to. Tam je Audina, Harry bola tam, som si všimol. To ma zaujalo. Tá Audina ma tam zaujala, nová. Ty kokot. A jak sa pocití, prosím ťa, keď jebne? Kto napíše prvý, čo bolo napísané tam dole, má sap. Nikto si to nevšimol, tak vám jebe.
Bravo!